Vítajte u ďalšieho dielu podcastu Rozhovory s týmom Božej rodiny, ktorý je na stránke www.nespi.info súčasťou audionahrávok určených pre duchovný rozvoj. Dnes je našim hosťom Slovák Marian Júda, člen týmu Božej rodiny, ktorého pôsobisko je v meste Banská Bystrica. Marianko, vítam ťa, ahoj. Ahoj Vládko, ďakujem za pozvanie. Väčšina tých, ktorí počujú slovo tým Božej rodiny prvýkrát, tak vlastne ani nevedia, čo to znamená a ani netušia, aké je poslanie tohto týmu. To, aký je to tým a aké je to poslanie, je krásne vysvetlené v zdeleniach Pána Ježiša Krista a v knihách Nového zjavenia, ako aj v podcastoch Otázky a odpovede s Pánom Ježišom Kristom Božou rodinou a s transmiterom Božieho slova Michalom Rojom. My sa preto dnes, Marianko, budeme baviť hlavne o tvojej práci, o tvojom živote, o úspechoch, radosti, ako o osobe, ktorá je členom týmu Božej rodiny, ale budeme radi, ak sa s nami podelíš aj s negatívnymi skúsenosťami, ktoré ťa v tvojom živote postretli. Pretože aj takéto informácie pomôžu lepšie ťa predstaviť a poslucháči ťa budú môcť tak lepšie spoznať. Tak teda, Marianko, kam sa posunul tvoj život potom, ako si sa stal členom týmu Božej rodiny? Zmenilo sa ti v ňom niečo? Tak určite sa mi zmenilo veľa v mojom živote, ako som spoznal Janku Kyslíkovú, ako som mal možnosť sa s ňou osobne stretnúť. Lebo vďaka Novému zjaveniu som našiel odpovede na svoje nezodpovedané otázky a vďaka Božej rodine som začal chápať súvislosti, že čo sa nám v živote deje a prečo je to tak. Takže som mal teda tie zmeny v tom, že som našiel ľudí, spriaznené duše, s ktorými som sa mohol v kľude a otvorene rozprávať o novom zjavení a bolo to veľmi príjemné a prirodzené. A dá sa povedať, že moja duša pokriala a bola šťastná. A môj život sa uberal naozaj tým správnym smerom, čo môžem teda potvrdiť aj teraz so stupom času. A určite by som to rozhodnutie urobil znova, keby som sa mal takto ešte rozhodnúť a rozhodovať. Uh-huh. No a tým, že som zverejňoval na Facebooku hneď príspevky o novom zjavení a o týchto ďalších informáciách ohľadom tohto, tak niektorí moji známi a kamaráti sa ma dívali, že čo to tam mám, že čo sa so mnou stalo, že som nejaký divný, že či som v nejakej sekte alebo niečo. Takže určite som si prešiel aj týmto. Je to si myslím, že asi také, že normálne a prirodzené, že ľudia majú obavu od toho svojho známeho kamaráta, že či náhodou nezablúdil do nejakých temných vôd, tak aj toto som zažil. Uh-huh. A ako prebiehal ten tvoj život predtým, ako si sa stal vlastne členom týmu? Vedel si už od svojho detstva, že budeš mať nejaké poslanie, alebo prišlo to len po nejakej dobe? Tak to určite nie. Som si žil normálny život bežného chlapca, ktorý si užíval radosti, športu, volejbalu, chlapčenských hier a všetkého, čo s tým súvisí. Mal som ešte to šťastie, že som mohol stavať bunkre, jazdiť na družstve, na traktore a zažívať rôzne veci s tým súvisiace. Ale samozrejme, že prichádzala aj otázky typu na čo som tu, aký je zmysel života a tak ďalej. A hľadal som odpovede, tak dá sa povedať, že na strednej škole som sa dostal k buddhizmu, kde som teda niečo našiel, ale nebolo to postačujúce a hľadal som ďalej. Ale buddhizmu ďakujem za to, že ma to nasmerovalo k empatii a k súcitu. A v podstate až v roku okolo 2010 som sa dostal cez známych, ktorí nám prenajímali byt Žiari nad Hronom, k Novému zjaveniu, ku knihám od Petra Daniela Francucha. A v týchto knihách som našiel prvýkrát odpovede na svoje otázky a môj život sa zmenil tak, s odstupom času, to môžem povedať, že keď som čítal pravidelne Nové zjavenie,
tak sa mi v živote darilo lepšie a mal som sa lepšie. A keď som nemal čas, som bol nejak zahltený životom alebo proste nečítal som, tak sa mi v živote darilo menej. To môžem teraz odstupom času povedať, lebo predsa len už je to 14 rokov. Takže tak to bolo asi predtým, ako som vstúpil do Božej rodiny. A kedy presne prišlo k tvojmu duchovnému prebudeniu? No, ako som povedal, v tom roku 2010 som našiel odpovede na svoje otázky, hej, ohľadom pseudotvorcov, vytvorenia negatívneho stavu, prečo je tu, prečo je to dôležité. A vtedy si myslím, že bola nejaká moja prvá fáza prebudenia, ale v podstate som bol samorast, lebo som nemal nejak veľmi možnosť o tom komunikovať a diskutovať, lebo tí, ktorí mi doporučili tie knihy, tak oni v podstate si sami čítali a nejak sme nekomunikovali o tom. Čiže v podstate to moje prebudenie prišlo v tom roku 2020, keď som vlastne cez kolegu v práci sa dozvedel o Janke Kyslíkovej a o jej knihách a vlastne potom s našou predstaviteľkou Dankou Lukšovou som vycestoval do Liberca, kde som mal prvé stretnutie s Jankou a ďalšími členmi predstaviteľmi Božej rodiny a to by som možno, že asi označil za moje prebudenie a nejak prepojenie sa s Pánom Ježišom Kristom. Stratil si vo svojom živote niečo, na čom ti záležalo kvôli duchovnému prebudeniu, alebo lepšie povedané kvôli týmu Božej rodiny? Tak stratil. Tak ako som povedal, tým, že som zverejňoval tie príspevky o novom zjavení na Facebooku, tak som možno, že niektorých známych a ľudí, ktorých som poznal, stratil, lebo si pomysleli, že som prišiel o rozum alebo o niečo. Že som sa zmenil tak, že asi bude lepšie, keď už so mnou nebudú udržiavať kontakt. Ale ja by som vo svojom živote nič nezmenil. Všetko prijímam tak, ako je a som s tým v pohode. Takže ak som aj niečo stratil, tak som to mal stratiť. A vďaka tomu, že som od toho roku 2020 vstúpil do Božej rodiny, tak samozrejme, že moje nastavenie bolo také, že som chcel čo najskôr navnímať tú atmosféru Božej rodiny a veľa som čítal staré zdelenia, kde sa písalo o tých časoch pred rokom 2020, aby som čo najskôr pochopil súvislosti a samozrejme, že som aktívne chodil na stretnutia Božej rodiny, dá sa povedať, že niekedy raz, dvakrát do mesiaca, ktoré boli v rámci Čiech a Slovenska. No a s tým súviselo aj to, že moja vtedajšia manželka to neprijímala príliš značením, lebo videla, že sa teda mením a robila všetko preto, aby som nechodil na stretnutia, aby som nečítal, aby som nebol členom Božej rodiny. A ešte tam jedna taká maličkosť dosť veľa zavážila, ktorá im tiež dosť ležala v žalúdku, či už otcovi alebo ex-manželke. Bolo to, že som bol v podstate koncom roka 2020 zaradený do hviezd, že som bol superstvorencom. No a to už bolo pre nich ako keby taká tá čerešnička na torte. Že ako zo mňa, ktorý v podstate som nechodieval nikdy do kostola, v podstate som sa správal ako ateista, hej, nebol som nejaký, že by som vzýval kresťanstvo. Hej, ja som v podstate pokrstený evanjelik, ale nikdy som nebol nejaký fanatický. Takže oni, pre nich to bolo totálne šokujúce, že ako ja taký človek, ktorý v podstate sa nikdy neprejavoval nejako náboženský, môže byť zaradený medzi najbližších spolupracovníkov Pána Ježiša Krista. No tak to bolo ešte ako keby ďalší stupienok toho nepochopenia, nejakého ich odporu voči mne a voči tomu, čo verím a čo robím. Hej, ešte viacej nejako zintenzívnili tie útoky proti mne o tom, že som v sekte a že úplne, že som stratil rozum. Hej, takže bolo to náročné, ale mám to za sebou.
A to nakoniec vyústilo k tomu, že v tom roku 2022 som požiadal o rozvod kvôli názorovým rozdielom, lebo teda ex-manželka neprijímala nové zjavenie a teda to, čo robím a čomu sa venujem. Takže po 18 rokoch sme sa rozviedli, máme dve dcery, Marianku a Viktorku, ktoré teraz žijú s ex-manželkou a ja teda žijem sám v Banskej Bystrici. Mm-hmm. Hovorí sa, že človek, ktorý sa zmení, priťahuje k sebe ľudí, ktorí sú tiež zmenení. To znamená s rovnakými vibráciami, s rovnakými záujmami. Čiže je prirodzené, že ak nekorešpondovala s tvojou energiou, že ste sa rozišli. Vnímaš svoju duchovnú prácu v týme alebo vo svojom živote inak ako ostatní členovia týmu Božej rodiny? A čo znamená vlastne byť prebudený a čítať knihy Nového zjavenia podľa teba v bežnom živote? No, tak ak by som to mal charakterizovať zo svojho pohľadu, tak sa vnímam ako človek, ktorý rád cestuje, rád šoferujem, takže s tým súvisí aj to, že naozaj, že mám najazdených vyše milióna kilometrov. A teda, keď aj mám možnosť niekde ísť, tak idem a teda aj viem niekoho odviesť, či už na to stretnutie, alebo kdekoľvek, čo sa týka nejakej duchovnej práce. Svoju úlohu v rámci týmu Božej rodiny ja vnímam tak, že tým, že som človek pozitívny a optimistický, tak svoju úlohu vnímam v tom pozbudzovaní, v tom podporovaní ľudí okolo seba a šírení tej lásky na tej úrovni, ktorá im môže pomôcť. Takže ja sa takto hodnotím. Samozrejme, že to je otázka pre iných, ako oni vnímajú mňa, ale ja sa asi vidím takto. Uh-huh. Je to vždy o tom, že Pán Ježiš Kristus má svoj dokonalý plán a všetko sa deje, pretože my nejak ideme svojou cestou, lebo máme svoju duchovnú cestu, máme svoju rolu a takisto aj tí moji bývalí známi majú svoje role a svoje cesty a všetko je tak, ako to má byť, aby sa tu odohralo to, čo sa tu má odohrať v zmysle dokonalého plánu Pána Ježiša Krista, takže je to v poriadku. Spomínal si, že si vo svojom živote určitých priateľov stratil. Vieš nám povedať, či si aj dákých priateľov získal? Samozrejme, že som získal, ako som povedal už aj predtým, získal som spriaznené duše, s ktorými si máme čo povedať a máme pocit, že sa poznáme roky, rokúce. Čiže určite so všetkými s tými, ktorými som v kontakte, tak sú to moji priatelia. Cítite sa ako jedna rodina. Presne tak. Čo by si chcel ešte vo svojom živote, aby sa ti zmenilo? Ja svoj život prijímam tak, ako ide. A všetko, čo mi do života príde, tak beriem tak, že to tak má byť. Takže snažím sa plniť vôľu Pána Ježiša Krista a robiť všetko najlepšie, ako viem. A nemám nejaké plány, že čo bude o týždeň, o mesiac, o rok. Uh-huh. A to je tak asi všetko. A spomínal si, že si stratil priateľov a máš svoju cestu, čo je pochopiteľné, ale určite videli tvoju zmenu na tebe, hlavne tvoji rodičia. Brali ťa tiež ako tvoji priatelia, alebo to chápali? Tak moja mamka už túto zmenu nezažila, lebo vlastne odišla z tejto reality v roku 1997 na rakovinu. Jej život bol spojený s profesiou zdravotná sestra a s tým teda aj súvisel jej život a jej nastavenie. Takže mám otca, ktorý žije v Liptovskom Mikuláši, je to vojak, ktorý už je teda v zálohe a on jeho reakcia bola taká, že som stratil rozum a že aby som sa čo najskôr spamätal. A teda mám ešte sestru o 6 rokov staršiu Janu, ktorá je biochemička, vedkyňa a teda venovala sa nejaké obdobie aj učiteľstvu. Ona to bere tak, dá sa povedať, že neutrálne. Čiže vníma to, že rešpektuje, že keď niečomu verím a niečomu sa venujem, tak v podstate je to moja vec. A
Veľakrát, keď sme sa bavili aj o covide a o očkovaní a o týchto veciach, tak sme našli spoločnú reč, takže vníma to neutrálne od toho roku 2020 až do teraz a vieme sa porozprávať na rôzne témy a rešpektuje moju zmenu, moju vôľu a moje nastavenie. Aké je vlastne tvoje zamestnanie? Čomu sa venuješ? Nemyslím prácu, pretože práca je určite duchovná, ale myslím zamestnanie, čo sa týka peňazí. Tak ako vravíš, že sme tu na to, aby sme si zabezpečili bývanie, jedlo a tieto ďalšie veci. Takže môj život sa uberal v práci v obchode, vo finančníctve. Momentálne pracujem v automobilovom priemysle ako kontrolór kvality na oddelení kvality. A popri tom si privyrábam ako vodič taxi cez Bolt. Takže tomuto sa momentálne venujem. Kvôli tomu v podstate som sa aj presťahoval do Banskej Bystrice, lebo Bolt nebol v Žiari. A v podstate od decembra minulého roku bývam v Banskej Bystrici. Čiže viac času tráviš v aute ako doma? Áno, veľa cestujem, ale keď som v tom automobilovom priemysle, tak tam som na firme a tam vlastne vykonávam tú kontrolu. Takže áno, moje profesie súvisia s cestovaním, ale momentálne mám aj prácu, kde som stabilný. Rád spoznávaš nových ľudí? No preto ma aj priviedlo k tomu taxikárčeniu, lebo to bolo raz tak, že som šiel po chodníku a hovorím si, keď som bol tak na nejakej križovatke, že čo idem robiť, keď som niečo končil a začínal, tak som si tak hovoril, že tak čo mám rád v živote, to by som sa mal venovať, to by som mal robiť. A bolo to, že rád šoferujem. Tak vtedy prišla tá otázka, no tak poď vyskúšať taxislužbu. A tak to bolo, že vlastne v Žiari som začínal s tou taxislužbou v klasickej taxi. Tam som teda mal možnosť jazdiť prvýkrát aj v tých autách s automatickou prevodovkou, čo bola pre mňa nová skúsenosť. A bolo to veľmi milé. Stretával som sa s veľa ľuďmi, s rôznymi ľuďmi a boli tam veľakrát veľmi zaujímavé rozhovory aj na duchovné témy. Naozaj? Niektorí zákazníci, ktorí prišli napríklad aj do taxislužby, ktoré si ťa objednali, vedeli, že patríš do týmu Božej rodiny? To nie. Až tak dobre ma nepoznali, lebo oni vlastne nepoznajú moju identitu ako šoféra. Je to kvôli aj nejakej ochrane. Ale tie rozhovory sa viedli takým smerom, že napríklad jedna pani, keď sme rozoberali nejak tak, že ako speje tento svet a k čomu a proste nejaké smerovanie k GNVO, hej, nový svetový poriadok a tak. A ona mi hovorí, že no, ja som pred nejakým časom robila v tlačiarni a tam som si raz prečítala takú vetu v knihe, že rozdeľuj a panuj. A ja som hneď tedy zbystril pozornosť, že čo? Že ako sa k tomu teda dostala. A bolo to veľmi zaujímavé s ňou o tom komunikovať, lebo vlastne to je znak negatívneho stavu, jeden zo znakov. Takže takýmto spôsobom som sa ja dostával vďaka taxíku pripraveným ľuďom a teda prebudeným a takéto duchovné rozhovory som tam zažíval a zažívam a preto chcem aj naďalej pokračovať v práci taxikára, lebo tam zažívam veľmi zaujímavé situácie. Teší ťa nasmerovávať ľudí k informáciám, ktoré sú pre dnešnú dobu pravdivé, alebo lepšie by som povedal iné, ako počúvajú v správach? Baví ma to a myslím si, že je to aj to, čo si spomínal pred pár minútami, že aké je moje poslanie, tak aj tá práca taxikára v podstate je na to skoro ideálna, že mám možnosť sa rozprávať s veľa ľuďmi a teda rozprávať sa s nimi aj na tú duchovnú tému, takže robím to rád a robím to, keď cítim, že to mám urobiť, tak to určite urobím. Minulý týždeň som mal tiež veľmi zaujímavý zážitok s jedným pánom z východu, kde sme, to bol asi piatok alebo sobotu, tak sme odvážali nejakých jeho rodinných príslušníkov pod vplyvom alkoholu
tak som sa v podstate dvakrát som otočil tú cestu z toho zariadenia k jeho bydlisku a pomáhal som im s tými ľuďmi, ktorí nevedeli stáť na nohách, tak povedal, že takého taxikára ešte v živote nestretol a na konci, keď sme teda už vyložili všetko, čo bolo potrebné, tak sme sa objali, tak som mu zaželal všetko dobré, nech pokračuje v šírení dobra, tak to bolo veľmi milé. Spomínal si alkohol a osoby užívajúce alkohol. Ty sám konzumuješ alkohol alebo užívaš cigarety alebo iné návykové látky? Tak cigarety som nikdy nefajčil. Samozrejme, že tým, ako som spomínal, že som hrával volejbal, tak s tým súviseli aj tie sedenia, kde som teda popíjal alkohol, pivo a rôzne iné. Čiže týmto som si prešiel vo svojom živote a nebolo toho málo. A momentálne alkohol nepijem už v podstate niekoľko rokov. Ono je väčšinou alkohol spojený s mladosťou, ale u niektorých to stáva aj do toho dospelého veku. V tvojom prípade to však neplatí, ale chcem sa ťa spýtať ešte, keď si spomínal, že máš dcérky. Ako vnímajú oni tie zmeny v tvojom živote? Tak oni sa priklonili na stranu ex-manželky a prijali teda jej názor na to. Samozrejme, že neboli šťastné, keď sme sa rozviedli, lebo v podstate zo štvorčlennej rodiny sa stalo to, čo sa stalo. A bolo to búrlivé obdobie, lebo samozrejme, že sme si s ex-manželkou vymeniali názory a s tým súviseli aj rôzne nepríjemné situácie, ktoré samozrejme, že som sa snažil mať pod kontrolou, aby to nepresiahlo nejaké tie limity. Céry sú už v podstate dospelé. Marianka má 19, študuje v Banskej Bystrici vysokú školu, takže ju aj teraz vozívam do Žiaru a sme s ňou minimálne jedenkrát do týždňa v kontakte. A s tou mladšou Viktorkou, ktorá má v podstate 16 rokov, študuje na strednej škole, takže v podstate už je to tiež skoro dospelá slečna. Takže už oni majú svoj názor na to a vidia tie zmeny, ktoré sa u mňa udiali od toho roku 2020 a čím som si prešiel a môžem povedať, že máme veľmi dobrý priateľský vzťah, stretávame sa cez víkendy a užívame si ten čas, ktorý spolu trávime. Ale v podstate neprijímajú nič z nového zjavenia, ani pána Ježiša Krista, ani Janku Kyslíkovej, takže oni sú v podstate v tom móde klasického života. Čo ti v tvojom živote robí najväčšiu radosť? Určite sa poteším, keď mi dá niekto spätnú väzbu na či už rozhovor alebo na stretnutie, že cítim, že som nejakým spôsobom užitočný a že pomáham šíriť slovo pána Ježiša Krista a teda plniť jeho vôľu, lebo to tak chcem, lebo to robím zo svojej slobodnej vôle a voľby, lebo to tak cítim. Takže najväčšiu radosť mi robí to, keď sa mi darí čo najviac splniť vôľu pána Ježiša Krista. Niektorým duchovne prebudeným sa otvorí srdce natoľko, že sa u nich prebudí aj láska k všetkému živému. Začnú úprimne milovať nielen ostatných, ale začnú milovať aj zvieratá, ktoré potom berú skôr za svojich priateľov a prestanú ich brať ako zdroj svojej potravy a z toho dôvodu prestanú konzumovať mäso, aby sa viac na ich týraní a zabíjaní svojou existenciou nepodielali. Ako je to u teba? Ako som už pred chvíľkou spomínal, tak som prestal piť alkohol, lebo som to tak cítil a vlastne som počúval svoj hlas znútra. A tak sa mi to stalo aj začiatkom tohto roku, že mi prišlo, že prečo jem mäso. Veľa ľudí mi hovorilo, že keď robím fyzickú prácu, tak je potrebné jesť mäso. Ale ja som si povedal, že to vyskúšam, nie jesť mäso, aj napriek tomu, že robím fyzickú prácu a uvidím. A v podstate
od začiatku tohto roka nie je meso, lebo mám rád zvieratá a nechcem, aby ich zabíjali kvôli tomu, aby sme jedli meso. A som s tým v pohode, fungujem, cítim sa dobre a nemám potrebu jesť meso. Mohol by som povedať, že ten svoj život som sa snažil viesť v tom zmysle, že zdravotný stav je zrkadlom duchovného stavu. A v podstate za svoj život som nikdy nebol chorý. Nikdy som nebral lieky, žiadnu syntetiku. Takže toto je presne aj to, čo som chcel ešte dopovedať ohľadom tej témy toho nejedenia mesa. Že v každom prípade to nejako nezľahčujem a že teda sa venujem tomu, že ako to pôsobí na moje telo a že budem to teda sledovať a konzultovať s človekom, ktorý sa tomu rozumie. Ale to samozrejme neznamená, teraz keď hovoríš o tom, že nekonzumuješ meso, že by mali aj ostatní nekonzumovať. Nie, nie, ja to hovorím o tých svojich zmenách v rámci svojho života. Ako keď sme spomenuli ten alkohol, tak ma to napadlo, že aj túto zmenu som spravil nedávno, v podstate je to pred necelými dvoma mesiacmi. Ale samozrejme, že každý má svoju cestu, aj čo sa týka aj tohto, či už alkoholu alebo jedenia mesa. To nie je o tom, že keď to robím ja, že by to mali robiť aj iní, to nie. V každom prípade boli moje otázky všetky zodpovedané. Ešte možno tak jednu poslednú, že či pociťuješ niekedy psychický tlak? Tak určite áno, ako každý, kto je v tejto misii Božej rodiny, lebo data systém a negatívny stav sa snaží nám to, čo najviac stiažiť, to, čo robíme. Takže určite sa ja prechádzam stavmi nejaké úzkosti, pochybnosti a možno, že aj takých otázok, ktoré niekedy som dostával od svojich známych, že či to neľutujem, čo robím, čomu verím, že čo ak to bude inak, že či mi nebude ľúto za tým všetkým, za týmito rokmi, že som sa v podstate takto zmenil. Takže určite môžem odpovedať, že nič vo svojom živote by som nezmenil. Prijímam všetko, ako ide a som rád, že som tam, kde som, že mám možnosť poznať najvyššiu pravdu na tejto planéte, že by súčasťou misie Božej rodiny. Je to pre mňa česť a podsta, že môžem byť tak blízko ženskej inkarnácii Pána Ježia Krista a že môžem čo najlepšie plniť jej, jeho vôľu a byť pri tomto ukončovaní negatívneho stavu a pomáhať bytostiam, ktoré chcú konvertovať do pozitívneho stavu svojim príkladom, svojim životom. Takže som veľmi rád za to, že som toho súčasťou a budem v tom pokračovať. To boli milé slova, slova zo srdca, by som povedal. A určite by som ti mohol pokladať strašne veľa otázok, ale už nie je dostatok času. Chcem sa spýtať, ako by si chcel nazvať tento náš podcast, akú tému by si mu chcel priradiť? Alebo lepšie povedané, čo by si chcel svojim poslucháčom odkázať na záver v jednej krátkej vete alebo v pár slovách? Tak ja sa držím toho mota, ktoré mám uvedené aj na svojom facebookovom profile a to je lásky plný idú hore. A to je v podstate aj môj odkaz pre poslucháčov, že ak sa dá, tak nech sa snažia čo najviac veci vidieť tou optikou toho pozitívna, toho dobra, toho optimizmu. Takže to je asi taký môj odkaz na záver. Tak teda, milí poslucháči, toto je už záver tejto relácie, rozhovory s tímom Božej rodiny s témou Lásky plný idú hore, v ktorej sa predstavil Marian Juda, člen tímu Božej rodiny. A čo dodať na záver? O týme Božej rodiny vie na tejto planete len málo kto a nie je ani žiadané, aby o ňom vedeli príliš veľa ľudí, pretože len málo ktorý je pripravený prijať a pochopiť ich poslanie.
Môžete ich však stretnúť v obchodnom dome na nákupoch, v autobuse či vo vlaku, pri cestovaní na Facebooku, v taxislužbe alebo kdekoľvek na ulici. Žijú bežný život ako ktokoľvek iný na tejto planéte, majú bežné starosti či trápenia ako hoci ktorý iný, ale jedno majú spoločné. Milujú Pána Ježiša Krista, Božiu rodinu, prijímajú jeho novú prirodzenosť, praktikujú knihy Nového zjavenia ako jedinú pravdu v tomto čase vo svojich bežných životoch a každý z nich je pripravený a ochotný pomôcť každému z vás na duchovnej ceste. To bol teda náš hosť Marian Júda, ktorému úprimne ďakujem za to, že sa s nami podelil o svoje životné udalosti, dovolil nám nahliadnúť do života člena týmu Božej rodiny a mohli sme sa dozvedieť, aké to naozaj je byť takýmto členom. Prajem mu do ďalšej etapy života všetko dobré, lúčim sa s ním a týmto sa lúčim aj s vami, milí poslucháči, a pevne verím, že si vypočujete aj ďalšie naše rozhovory s členmi týmu Božej rodiny. Marianko, tak teda ahoj, lúčim sa a všetkých vás srdečne pozdravujem. Ahoj Vládko, ďakujem za tento príjemný rozhovor a prajem aj tebe, aj všetkým všetko dobré, nech sa darí. Ahoj.